Ale ďalší žolík, Mattia Kase, ale ešte pred ním ďalší super favorit, Cyprien Sarrazin. Jeho vývoj je taký typický pre pretekára v jazdovom lyžovaní s stupňujúcim sa vekom. Sa čoraz viac posúva k rýchlostným disciplínám. Tento bývalý obrákový špecialista sa už výlučne prezentuje ako špecialista na rýchlostné disciplíny. Famózna sezóna zatiaľ. Vyhral Formiu na legendárnom Stelviu, ktorý mnohí považujú za možno ešte ťažší zjazd, ako je ten Kit Bíly. Áno, tak u Cypriena zatiaľ sledujeme veľmi kvalitnú jazdu, kedy on využil tie svoje prednosti. Jazdil veľmi dobre, taktiež obrovský slalom, čo zúžitkoval teraz v prospech seba v tej technickej pasáži na Steilhangu. Zatiaľ Cyprien tento rok predvádza skvelé výsledky, kedy on sám povedal, že ide cez hranicu rizika a snaží sa každý jeden pretek vyhrať, užíva si každú jednu jazdu, sedí mu disciplína z jazd a uvidíme zatiaľ. Je to 27 sekundy strata, ale tie rozhodujúce pasáže ešte len prídu. V technických úsekoch to Sarrazin určite môže zvládnuť na mimoriadnej úrovni ako majster obrovského slalomu z minulosti. Stále je to hrateľné, je v kontakte s najlepšími výkonmi a útok na pódium trvá zo strany Cypriena Sarrazina. Nebol by to prvý pódiový výsledok zo zjazdu v tejto sezóne. Už bol 4-krát na stupňoch víťazov celkovo, keď berieme aj super obrovský slalom v rýchlostných disciplínach. 2 víťazstva a 2 druhé miesta. Útok na 5. pódium z tejto sezóny pokračuje ďalej. Cyprien Sarrazin je na traverze a zvládol to vynikajúco. Takto je útok stále aj na prvé miesto Floriana Schiedera. Travers na Hausbergu zvládol najlepšie zo všetkých a rozhodne záver. Napokon je to opäť 100 sekundy v prospech Sarrazina. Opäť sa mení poradie na čele. Francúz pokračuje vo fenomenálnych výkonoch a približuje sa k pozícii najlepšieho pretekára tak v zjazde, ako aj v Super G. Tak toto musí baviť každého jedného fanúšika, keď vidí tieto preteky. Každý jeden pretekár ide na maximum. U Cypriena výborná jazda, kedy on využil tie svoje prednosti z obrovského slalomu na tej prvej pasáži, kde je veľmi dôležitá technika. Potom mierne strácal na tých rovinatých pasážiach, ale nakoniec ukázal pred traverzom, pred Hausberg Kante svoju dokonalosť aj z obrakového oblúku, kedy on sa medzi tým snažil vždycky dostať do aerodynamického postoja, do toho zjazdového postoja a nakoniec mu to vynieslo zatiaľ prvé miesto.